Ahojte, rád by som vás pozval na prednášku, ktorá sa volá Ako na lokálny online marketing. Koná sa v stredu 6. marca v Trnave v krásnom prostredí coworkingu na dvorie. Ako už téma hovorí, pôjde o lokálny online marketing, čiže pokiaľ máte firmu, ktorá má skôr lokálne pôsobenie v jednom meste alebo kraji, ako napríklad bar, reštaurácia, kaviareň alebo kaderníctvo, tak to môže byť pre vás zaujímavé. Budeme hovoriť o tom, ako môžete úzko cieliť vaše marketingové aktivity, vašu reklamu v Google, vašu komunikáciu na Facebooku či Instagrame, alebo váš web vo vyhľadávaní, aby ste nevyhadzovali peniaze von oknom, ale cielili naozaj na vašich zákazníkov v okolí vašej firmy. Teším sa na vás.